Viete, čo má najviac sere? Úplne najviac má sere, keď mi hovoria, že moje banány sú hnilé. To mi fakt láme srdce. Ale okrem toho, keď si kúpite exotické ovocie a ľudia okolo vás, napríklad vaši kolegovia, alebo možno aj rodina, nevie, čo je to za ovocie, v živote ho nevideli, vy si ho zoberete úplne v zrelom stave, vyzerá tak, ako som hovoril o ovoci, proste nevyzerá dobre. A keď uvidia niečo, čo je trošku už nahniedkasté, majú takú konotáciu v hlave, že čo už začína byť hnedé, už hnie, pretože jediné ovocie, ktoré kedy jedli, sú jablka a hrušky. A tie už keď zhnednú, tak už sú akože zoxidované, už začínajú hniť, ale tí ľudia nepoznajú exotické ovocie v živote, ho nevideli, sa to nepestovalo, nemajú k nemu vôbec vzťah, nemali šancu ho nikdy ochutnať pravdepodobne, lebo sa boja kúpať. Napríklad včera som dal ochutnať mojej kolegyni takto zrelé hurmikaky, nikdy predtým nejedla hurmikaky a že to je úplne dobre. Stavte sa, čo by urobila, keby niekto dal ochutnať kaky, ktoré je ešte tvrdé jak jablko. To nie je to isté, proste to nezameníš. Tu je ten cukor plne vyvinutý, je to neskutočne sladké. Preto ak si chceš vybudovať pozitívny vzťah k ovociu, alebo chceš, aby druhí ľudia mali pozitívny vzťah k ovociu, tak musíš jesť iba kvalitu. Preto mať zrelé ovocie a vedieť kedy, vedieť to časovanie, kedy ho zjesť, je veľmi dôležité. A práve preto vznikol tento channel, aby som nevyznal sa do všetkých ovocí, ale do tých, o ktorých niečo viem, tak aby som ti o nich povedal to, čo viem a hlavne kedy je zrelé.